E7. Tak dáma A7 to bol asi iba taký bluff, že vyskúšať súpera. Ale neviem, vyzerá teda zaujímavé, možno dáma B8. Ale vlastne dáma B8, asi dáma D8, dáma berie D8, veža berie D8, jazdec berie B7, veža B8. A to by stalo asi čierny lepšie, čiže asi preto sa to nestalo. Takže sa bielý vrátil. Chvíľku sa to len tak ťahalo. Manevrovacia fáza. No. A bielý dal stopiť v nejaký moment, lebo je to asi taký jediný plán, na ktorý to môže hrať. Aj keď čierny, aj keď to pri presnej hre čierneho stopiť by v žiadnom momente nemalo ísť. No. No lenže teraz sa dá hrať na F5 podľa mňa. Ja myslím, že čierny mal zobrať na F5. Aj s E5-šiakom, nie? Je to niečo? Ale je to pre bieloho veľká devíza. Aj do rôznych koncoviek naozaj čierny kráľ bude mať vždy problémy. Dobre, takáto pozícia aktuálna, obidva majú 3 minúty. Bielý teraz musí nájsť nejaký spôsob, ako vniknúť do čierneho pozície. Lenže jednoduché to nie je, lebo čierna veža drží C stĺpec, čierny jazdec D stĺpec. Ale bielý si určite pomohol tým, že dostal pešiaka z F4 na F6. Niekedy môžu nejaké plány s H pešiakom, H4, H5, alebo nejak vymeniť jazdcov, alebo aj veže niekedy. Hovorím, to aj v zjednodušenejších pozíciách môže byť ten pešiak F6 dosť strom. Bielý má čas, manévruje. Vylepšuje figúry pomaly. Čierny vyčkáva. Chce dobre. Tak. A sa s plánom dáma D3. Ale nie. No, takže bielý zosúdil pozíciu a teraz usúdil, že už je vhodný čas na to obetovať kvalitu, alebo teda spraviť niečo rázne. Kvalitu za pešiaka. Veža B6. No tu ide asi jazdec berie F7. Ale jazdec berie F7 prišiel asi aj na veža C7. Tak a čierny sa rovno vzdá, lebo dáma berie F7 je dáma D8, dáma F8, dáma berie D6. A keď neberie na F7, tak nemá čo hrať, nemôže ani kráľovnúť z rengenu. Ale jazdec, či veža C7 sa mi zdá, že je tiež jazdec berie F7. S tým, že na dáma F7 je to isté a na veža C7, kôň F7, veža F7 je E6. Veža F6 nejde pre E7. Ja nie, ale tam by bolo dáma B8 šach. Aha. Hej, dáma B8 šach, čiže... Hej, ale zase na veža C7 už prestáva kontrolovať bod D6, čiže asi E6. E6, F berie E6, dáma berie E6, kráľ H8 a teraz hádam aj F7. Hej, ale bielý to trpezlivo manévroval a správny moment dal potom F5, správny moment dal potom veža berie D5 a zničil nič bol koniec, aj keď dlho tam nemal bielý nič.